proboha. Za čo sa stalo? Počkaj, daj si ju na cestu. Če? Ja si musím dať bacha, tie gumy, čo si? To máš dobre. Diva, aj motýlik prišiel. Je. Tu je niekde išiel. Ja musím ísť pes pomaly. Pes. Nič, no ja proste do tých záklub vidíš tebe vraň bacha a mne sa šmykne. Ťažká kráva dole kopca. Môže ten motýl? A dobre, nemáš nič ohnuté. Ten